Ahojte, vitajte opäť na kanáli. V dnešnom videu bude reč o jednom z najznámejších britských komikov, Rovanovi Atkinsonovi. On je ten človek, ktorý ako Mr. Bean takmer neprehovorí a predsa je jednou z najznámejších televíznych osobností na svete. Ale vedeli ste, že má inžinierský diplom? Alebo to, že dlho koktal? V dnešnom videu predstavím 10 naozaj zaujímavých faktov o ňom, o ktorých ste možno ešte nikdy nepočuli. Rowan Atkinson, ktorého väčšina ľudí pozná len podľa postavy Mr. Beana, v skutočnosti má mimoriadne vysokú inteligenciu. Len málo kto o ňom vie, že skôr než sa vydal na hereckú dráhu, získal diplom z elektrotechniky. A nie hocikde, študoval na Oxfordskej univerzite, kde najprv získal bakalársky a neskôr aj magisterský titul v odbore elektrotechniky a elektroniky. Počas vysokoškolských rokov sa začal vážnejšie zaujímať o herectvo a pridal sa k rôznym divadelným krúžkom. Počas oxfordských rokov spoznal aj scenáristu Richarda Curtisa, s ktorým neskôr spolupracoval na mnohých projektoch, vrátane seriálu Mr. Bean. Atkinsonovo inžinierske zázemie vo veľkej miere ovplyvňuje jeho precíznosť aj v komédii. Každý svoj pohyb a mimiku si do najmenších detailov plánuje. Podľa kolegov je to, ako by s inžinierskou presnosťou vypracúval načasovanie vtipov a výstavbu scén. Raz v jednom rozhovore dokonca priznal, že inžinierský spôsob myslenia mu pomohol pristupovať ku komédii osobitým, takmer mechanickým spôsobom, ako k problému, ktorý treba vyriešiť. Táto inžinierská precíznosť je badateľná v každom Mr. Beanovom pohybe, ktorý síce pôsobí nešikovne, no je akosi geniálne choreografovaný, ktorý vyvoláva dojem, ako by bolo všetko spontánne, hoci v skutočnosti je každý drobný detail vopred naplánovaný. Muž, ktorý sa stal svetovo známym vďaka takmer nemej postave Mr. Beana, v mladosti zápasil s ťažkou rečovou poruchou. Rowan Atkinson od detstva bojoval s koktaním, čo mu nesmierne sťažovalo komunikáciu. Táto rečová porucha ho sprevádzala celý život a aj ako dospelý s ňou často zápasí, najmä vtedy, keď musí vysloviť slová začínajúce určitými hláskami. Zaujímavé je, že keď hrá postavu alebo hovorí vopred napísaný text, jeho koktanie takmer úplne zmizne. Tento jav nie je u ľudí s koktaním zriedkavý. Mnohí dokážu tento problém prekonať, keď hovoria s prízvukom alebo iným hlasom. Atkinsonovo koktanie môže čiastočne vysvetľovať, prečo ho tak silno priťahoval fyzický humor a prečo vytvoril takmer úplne nemú postavu Mr. Beana. Herec o tejto ťažkosti hovorí len zriedka, no v niekoľkých rozhovoroch priznal, že rečová porucha zohrala kľúčovú úlohu pri formovaní jeho hereckého štýlu. Raz povedal: kvôli môjmu koktaniu som sa naučil, že často je jednoduchšie komunikovať tvárou a telom než slovami. To viedlo k poznaniu, že neverbálny humor môže byť často silnejší než verbálny. Atkinsonov príbeh je inšpiratívnym príkladom toho, ako možno zdanlivú nevýhodu premeniť na výhodu a ako môže osobný zápas formovať tvorivú cestu umelca. Hoci ho svet zbožňuje za úlohu Mr. Beana, Rowan Atkinson túto postavu v skutočnosti nemá rád. Väčšina fanúšikov je prekvapená, keď zistí, že Atkinson má voči svojej najznámejšej postave zmiešané pocity. V niekoľkých rozhovoroch hovoril o tom, že vytvorenie a stvárnenie postavy Mr. Beana bolo preňho mimoriadne vyčerpávajúcim procesom. Medzinárodný úspech postavy sa preňho stal akousi zlatou klietkou. Zatiaľ, čo ho urobil známym po celom svete, zároveň ho aj zaškatulkoval. Zo seriálu Mr. Bean vzniklo spolu len 14 epizód a neskôr aj 2 celovečerné filmy, čo je v porovnaní s takouto ikonickou postavou prekvapivo málo. Atkinson vedome obmedzoval počet vystúpení tejto postavy, pretože mal pocit, že hranie Mr. Beana je fyzicky aj psychicky vyčerpávajúce. Pre herca každá jedna scéna vyžadovala mimoriadne intenzívnu koncentráciu a zároveň sa ocitol v pasci tejto postavy. Kamkoľvek išiel po svete, ľudia ho vnímali ako Mr. Beana a často ho žiadali, aby postavu priamo na mieste zahral. Tento neustály tlak sa preňho stal frustrujúcim, najmä preto, že Atkinson má v skutočnosti oveľa radšej svoje iné úlohy,
napríklad titulnú rolu v seriáli Čierna zmia, Blackadder, kde sa namiesto fyzickej komiky mohol opierať o vtipné, sarkastické dialógy. Raz vyhlásil: oveľa viac si užívam tie úlohy, v ktorých môžem hovoriť. Verbálny humor je pre mňa prinajmenšom rovnako dôležitý ako ten fyzický. Atkinsonov vzťah k Mr. Beanovi dobre ilustruje dvojitú povahu slávy. Postava, ktorá zabávala milióny po celom svete, zároveň predstavovala obmedzenie pre umelca, ktorý ju vytvoril. Okrem toho, že je geniálnym komikom, je Rowan Atkinson aj veľkým fanúšikom rýchlosti a má oveľa vážnejšiu pretekársku minulosť, než je bežné. Táto jeho vášeň nie je iba hobby. Atkinson počas rokov jazdil s množstvom pretekárskych aut na profesionálnych pretekoch. Koncom 80. rokov sa pravidelne zúčastňoval pohára Renault 5 Turbo, ktorý sa konal v Spojenom kráľovstve, kde často dosahoval slušné výsledky v poli profesionálnych pretekárov. Jeho zbierka aut je pôsobivá, okrem iného vlastnil mimoriadne vzácny športový automobil McLaren F1, ktorý neudržiaval len ako zberateľský kus. Najazdil s ním takmer 25 000 kilometrov počas viac než 15 rokov. Toto auto bolo aj hlavnou postavou toho známeho príbehu, keď s ním Atkinson utrpel dokonca 2 vážne nehody. Po druhej nehode poisťovňa uhradila rekordnú opravárenskú faktúru vo výške viac než 1 milióna libier, čo sa v tom čase považovalo za najvyššie zaznamenané náklady na opravu auta v Spojenom kráľovstve. Zaujímavosťou je, že toto auto sa neskôr predalo s obrovským ziskom. Atkinson ho v 90. rokoch kúpil približne za 640 000 libier. Potom v roku 2015 ho predal za viac než 8 miliónov libier. Herec sa neviaže iba na McLaren. V jeho zbierke sa nachádzajú rôzne klasické, aj moderné Aston Martiny, Bentley a ďalšie luxusné športové autá. Atkinsonovo inžinierské zázemie sa prejavuje aj tu. Nielen, že autá šoféruje, ale do hĺbky rozumie aj ich fungovaniu a písal odborné články pre viacero motoristických časopisov. Mnohí to nevedia, ale Atkinson berie automobilizmus natoľko vážne, že získal pretekársku licenciu a často sa zúčastňuje aj veteránskych automobilových pretekov. Zatiaľ čo postava Mr. Beana je možno jednou z najrozpoznateľnejších tvári na svete, skutočný Rowan Atkinson je prekvapivo rezervovaná osobnosť, ktorá si prísne stráži svoje súkromie. Atkinson sa mimo práce vyhýba reflektorom a len veľmi zriedka poskytuje rozhovory alebo sa objavuje v talk show. Toto správanie ostro kontrastuje s extrovertným a nápadným správaním jeho najslávnejšej postavy. Herec raz povedal, že je v skutočnosti mimoriadne introvertná osobnosť a v spoločnosti sa často cíti nepríjemne. Podľa jeho priateľov a kolegov je v reálnom živote tichý, vážny a zamyslený človek, ktorý má ďaleko od rozvernej osobnosti Mr. Beana. Sám herec túto dvojitosť priznal. Vždy som mal v sebe sklon k uzavretosti. Paradoxne sa na javisku alebo pred kamerou stávam úplne iným človekom. Ako by existovalo moje ďalšie ja, ktoré sa objaví len vtedy, keď stvárňujem postavu. Táto dvojitosť je obzvlášť zaujímavá vzhľadom na to, že Atkinson je majstrom fyzickej komédie, v ktorej často používa prehnané výrazy tváre a reč tela. O hercovom súkromí sa vie len málo. Vedome sa drží ďalej od sociálnych médií a od kultúry celebrít. Nemá oficiálne účty na sociálnych sieťach a zriedkavo sa objavuje na podujatiach s červeným kobercom, iba ak to nevyhnutne vyžaduje propagácia jeho nových projektov. Táto rezervovaná povaha čiastočne vysvetľuje, prečo sa mu napriek obrovskej sláve darí viesť relatívne normálny život. Kolegovia ho rešpektujú pre jeho profesionalitu a dôkladnosť, ktoré sa prejavujú vo všetkých oblastiach jeho práce. Hoci si mnohí spájajú Rowana Atkinsona s postavou Mr. Beana, v skutočnosti ide o mimoriadne všestranného herca, ktorý podal vynikajúci výkon aj v historickom sitcome Čierna zmia. Tento britský televízny seriál sa vysielal v 80. rokoch. Jeho epizódy pokrývali viacero historických období a Atkinson v ňom ukázal úplne inú stránku. Ako Edmund Blackadder exceloval vo vycibrených, cynických dialógoch plných slovných hier, čo ostro kontrastuje s takmer nemou komikou Mr. Beana. Čierna zmia si už v dejinách britskej televízie vyslúžila kultový status a mnohí ju považujú za Atkinsonovo najlepšie dielo. Zvláštnosťou seriálu je, že v každej sezóne tí istí herci
stvárňovali úplne iné postavy v rôznych obdobiach dejín, pričom základné osobnostné črty hlavných postáv zostávali zachované. Atkinsonov Blackadder sa v priebehu sezón stával čoraz inteligentnejším a sarkastickejším, zatiaľ čo Baldrick Tonyho Robinsona sluha bol čoraz hlúpejší. Čierna zmija nebola len vtipná, ale aj prekvapivo historicky presná a stala sa klasickým príkladom britského humoru. 4. sezóna seriálu, ktorá sa odohráva počas Prvej svetovej vojny, sa končí mimoriadne pamätnou záverečnou scénou. Tá mnohých zasiahla a považuje sa za jeden z najotrasnejších okamihov britskej televízie. Toto dielo dokázalo, že Atkinson nie je talentovaný len vo fyzickej komike, ale vyniká aj vo verbálnom humore a dokáže obstáť aj v serióznych dramatických scénach. Aj po rokoch sa často spomína, že dialógy v Čiernej zmii patria k vrcholom britskej komédie a že Atkinsonovo stvárnenie Edmunda Blackaddera je rovnako ikonické ako postava Mr. Beana, len z úplne iných dôvodov. Málo kto vie, no Rowan Atkinson zohral aktívnu úlohu pri obrane slobody prejavu, najmä v oblasti humoru. V uplynulom desaťročí sa opakovane verejne postavil za právo na slobodu vyjadrovania a ostro kritizoval zákony zavedené v Spojenom kráľovstve, ktoré podľa neho ohrozujú slobodu humoru. V roku 2009 a v nasledujúcich rokoch prevzal Atkinson vedúcu úlohu v kampani za zmenu 5. sekcie britského zákona o verejnom poriadku, ktorá kriminalizovala používanie urážlivých výrazov. Atkinson argumentoval, že takéto zákony ohrozujú umeleckú slobodu a osobitne priestor pre humor. V jednej pamätnej reči povedal nasledovné: To, čo treba vážne chrániť, nie je vtip, žart ani satyra, ale právo rozprávať vtipy a žartovať. Každý vtip je o niekom a vždy sa nájde niekto, kto sa tým môže prípadne uraziť. Komik pravidelne upozorňoval spoločnosť na nebezpečenstvá prehnanej politickej korektnosti, najmä keď to ide na úkor humoru. Toto jeho vystupovanie je o to pozoruhodnejšie, že Atkinson je v súkromí rezervovaný a len zriedka sa zúčastňuje politických debát. Jeho práca na ochranu slobody prejavu je ešte výraznejšia vo svetle skutočnosti, že on sám nikdy nebol obzvlášť kontroverzným ani škandálnym komikom. Jeho humor je skôr klasický a nadčasový než provokatívny. Aj vďaka jeho kampani napokon v roku 2014 sporný zákon novelizovali. Atkinsonov aktivizmus v tejto oblasti ukazuje, že jeho odborná integrita a viera v umenie komédie presahujú jeho vlastnú kariéru. Pre neho je sloboda humoru základnou spoločenskou hodnotou, ktorú treba chrániť. Výnimočná schopnosť Rowana Atkinsona dokonale ovládať mimické svaly tváre nie je len prirodzený talent, ale výsledok dlhých rokov vedomého tréningu. Len málo hercov má takú mieru kontroly mimiky ako on. Dokáže samostatne pohybovať svalmi tváre, ktoré väčšina ľudí nedokáže vedome ovládať. Táto výnimočná mimika sa stala poznávacím znamením postavy Mr. Beana, no v skutočnosti bola pre Atkinsonov prejav typická už oveľa skôr. Podľa jeho kolegov ich touto schopnosťou ohuroval už počas vysokoškolských rokov. Herec svoju mimiku systematicky rozvíjal a pred zrkadlom trénoval rôzne výrazy tváre. V jednom rozhovore prezradil, že v mladosti trávil dlhé hodiny s dokonaľovaním pohybov tváre a naučil sa, ako môže nezávisle od seba hýbať rôznymi svalovými skupinami. Takýto typ kontroly je obzvlášť nápadný v tom, ako vie pohybovať obočím nezávisle. A tiež v tom, že dokáže robiť grimasy výhradne jednou polovicou tváre. Podľa odborníkov dokáže Atkinson vedome ovládať na tvári viac ako 70 rôznych svalov, čo ďaleko presahuje schopnosti priemerného človeka. Jeho mimika nie je len vtipná, ale aj mimoriadne expresívna. Dokáže bez slov sprostredkovať zložité emócie a myšlienky. Táto schopnosť bola obzvlášť cenná pri stvárňovaní postavy Mr. Beana, kde musel s minimum dialógov rozprávať zložité príbehy. Režiséri, ktorí s ním pracovali, často poznamenali, že Atkinson dokáže už na prvý záber presne zopakovať vopred natrénované výrazy tváre, čo je mimoriadne zriedkavé aj medzi profesionálnymi hercami. Táto výnimočná kontrola mimiky je jedným z Atkinsonových najdôležitejších hereckých nástrojov, ktorý výrazne prispel k jeho medzinárodnému úspechu, najmä v krajinách, kde sa pre jazykové bariéry verbálny humor presadzuje ťažšie. Hoci sa postava Mr. Beana predstavuje ako jednoduchý, obyčajný človek, v skutočnom živote Rowan Atkinson zďaleka nemá obyčajný intelekt.
Len málo kto vie, že Atkinson je mimoriadne inteligentný a vzdelaný človek, ktorý sa vážne zaujíma o vedy, najmä o fyziku. Počas vysokoškolského štúdia získal nielen diplom z elektrotechniky, ale neskôr začal aj doktorandské štúdium. Hoci pre svoju hereckú kariéru napokon doktorandské štúdium nedokončil, aj to dobre ukazuje jeho intelektuálne schopnosti. Pozoruhodný je aj Atkinsonov jazykový talent. Plynule hovorí po francúzsky a v niekoľkých jazykoch sa vie dorozumieť na základnej úrovni. V početných rozhovoroch sa už prejavilo jeho encyklopedické poznanie rozličných tém, od automobilového priemyslu až po klasickú literatúru. Priatelia a kolegovia často spomínajú, že počas rozhovorov sú jeho faktické znalosti a analytické schopnosti ohromujúce. Richard Curtis, ktorý s Atkinsonom spolupracoval mnohokrát, v jednom rozhovore o ňom povedal: Rowan je jedným z najinteligentnejších ľudí, akých som kedy stretol. Dokáže dlho a podrobne hovoriť takmer o akejkoľvek téme. Obzvlášť zaujímavé je, že Atkinson ku komédii pristupuje intelektuálne, takmer vedeckým pohľadom. Často analyzuje, ako humor funguje a vedome buduje komické scény, pričom berie do úvahy načasovanie, vizuálne prvky a reakcie publika. Táto inžinierská precíznosť a vedecký spôsob myslenia vo veľkej miere prispeli k jeho úspechom ako komika. Raz sa vyjadril: Komédia pre mňa nie je len čisto inštinktívna záležitosť. Rád sa snažím pochopiť, ako a prečo funguje vtip, aký je presný mechanizmus toho, čo vyvoláva u ľudí smiech. Atkinsonov prípad dobre ilustruje, že k špičkovej komédii sa často viaže aj špičková inteligencia. Rowan Atkinson vyniká nielen ako herec, ale aj svojou charitatívnou činnosťou, hoci o nej na verejnosti len zriedka hovorí. Herec už 10 ročia podporuje rôzne mimovládne organizácie a charitatívne iniciatívy, najmä tie, ktoré sa venujú vzdelávaniu detí, umeleckej výchove a podpore znevýhodnených komunít. Jednou z najznámejších charitatívnych iniciatív, na ktorých sa zúčastnil, je Comic Relief, ktorého špeciál Čiernej zmie z roku 1989 sa stal jednou z najpamätnejších epizód. Tento charitatívny program vyzbieral milióny na podporu dobrých vecí, pričom divákom zároveň ponúkol nezabudnutelnú zábavu. Atkinson pravidelne vystupuje na charitatívnych podujatiach, často v postave Mr. Beana, pretože vie, že táto postava je obzvlášť obľúbená medzi deťmi. Herec tieto iniciatívy nielen finančne podporuje, ale osobne sa zapája aj do rôznych programov. Raz napríklad navštívil londýnsku detskú nemocnicu, kde v postave Mr. Beana zabával choré deti, pre ktoré to bol nezabudnutelný zážitok. Atkinson považuje podporu umeleckého vzdelávania za mimoriadne dôležitú a opakovane sa zasadzoval za to, aby boli tvorivé predmety v školstve rovnako dôležité ako prírodovedné predmety. Zo vlastnej skúsenosti vie, aké dôležité môže byť v živote mladého človeka, keď dostane príležitosť rozvinúť svoj talent. Menej známym faktom je, že Atkinson na začiatku ich kariér mentoroval mnohých mladých hercov a komikov, pričom sa s nimi delil o svoje skúsenosti a odborné rady. Tento druh tichej, od reflektorov vzdialenej dobročinnosti dobre zapadá k Atkinsonovej rezervovanej osobnosti. Preňho nie je dôležitá publicita a uznanie, ale skutočná pomoc a pozitívny vplyv, ktorý môže mať na druhých. Toto bolo dnešné video o menej známej stránke Rowana Atkinsona. Dúfam, že ste si ho užili aspoň tak, ako veľmi ma bavilo ho pripravovať. Ak sa vám páčilo, dajte like a prihláste sa na odber kanála, aby ste neprišli ani o ďalšie videá. V komentároch sa so mnou podelte o to, ktoré stvárnenie Rowana Atkinsona je vaše obľúbené. Mr. Bean, Čierna zmia, alebo možno Johnny English. Teším sa na vaše odpovede. Ďakujem za pozornosť. Vidíme sa v ďalšom videu.